Áno, sladkosti. Takže ešte som na peťku. však ale ešte som ani nedala. Dala som si to na dvojku, prečo nie? Čo sa staráte, teta? Toto nič 10. Počká. Porozmýšľaj, kľudne porozmýšľaj. Ale veď toto je... Tu sa nesmieš náhľať. Nechaj ma na pokoj. Strašne kričíš a farár je vedľa. Aké kry? Ticho. To... Vráť to naspäť. Nevrať. Dajte mi pokoj, no pozri sa, že do všetkého sa stará. Čo ste nervózna? Choďte sa modliť. No toto je môj ranking. Nestarajte sa mi do toho. Ja by som to nedala tam. No, nugát som už dokašľala kvôli. Dajte mi pokoj. Čo ešte čokoľvek? Áno, napríklad. Presne, ja som tak myslela. Vidím vás ináč. Vidím vás. Vidím vás, Peťka. Prečo by bola na Peťke zle? Veď sa riešte sama. Čokoláda, no. Neviem koncentrovať, neviem, kde som čo dala teraz, naozaj. Ale prečo? Lebo veľa rozprávate do toho. No, posledné, jednotka. Sa mi zastaráte, hot dog. Jednotka. Počkaj, ty sa v tom nevyznáš. Ty sa v tom vyznáš. Nepustí ma k tomu. Nepustí.